Pozrite si ďalší dokument o Jahlovi, ktorý tentoraz natočila novinárka Asem Zapiševa. Od charity k zneužívaniu detí. Len sa tu opäť s ľútosťou potvrdilo to, že Jahl v centre deti týral, znásilňoval, píchal injekcie s neznámymi látkami. Prosto páchal na nich zverstva. Ja sa opäť pýtam, vyšli 3 dokumenty, kde sa hovorí o Jahlových zverstvách, páchaných na deťoch, na ľuďoch. České úrady mlčia, nič nešetria. Prečo? Jahl natáča videá, kde hovorí, že ho ohovárame, dehonestujeme, kritizujeme. Nie, priatelia. My len chránime deti, ktoré sa nemajú ako brániť. My len hovoríme o tom, čo vypovedajú deti a ľudia z Tanzánie, o zverstvách, ktoré na nich Jakub Jahl páchal. Jahl dookola opakuje, že Alatra s ním bojuje. Nie, je to naša povinnosť informovať o tom, keď sa dejú takéto zverstvá, a to bôž na deťoch.